Takto nosila šatku moja babka. A takto Američanka v 50. rokoch. Toto sú dôvody, prečo by nové logo Deva nefungovalo. 70 rokov bola Deva to isté pískajúce dievčatko. Šatka odviazaná pod bradou a pohľad do boku. A toto si všimni. Tá pôvodná Deva si píska. Deva nepózuje, ide si svoje a je ju úplne jedno, čo si o nej myslíš. A to nie je len kresba, to je povaha. Na internete koluje nový koncept loga. Účes v štýle rockabilly, linka a make-up v štýle pin-up. A tá šatka úplne inak je hore zaviazaná na vlasoch. A presne tu mi to docvaklo. Ten istý vizuálny kód, tá istá mašla, ale toto nie je slovenská Deva. Je to americká ikona 40. a 50. rokov. A teraz pozor, lebo toto je dôležité. Áno, Deva síce je z 50. rokov, ale z tých slovenských. Štýly rockabilly a pin-up k nám došli až po 89. V čase, kedy vznikla Deva, tu takto nevyzeral nikto. Takže to nie je len o tom, že nové logo je krajšie a modernejšie. Deve vymenili pôvod. Z klasického slovenského dievčatka z nej spravili Američanku. A dobrá správa? Firma sa k tomuto konceptu vyjadrila a poprela ho. Deva ostáva našťastie taká, ako ju poznáme. Slovenka, ktorá si píska a ide si svoje. Sleduj ma pre viac dizajnových rozborov.